Ahojte, máme 31.12. Určite ste usadení či už na chate, doma, na gauči, poprípade u rodičov, starých rodičov, kamarátov a máte pred sebou silvestrovský balíček od Bakošbistr a Kubos Selectu. Ja vítam Maťka. Čau Maťko. Maťu, servus. Čau. Som veľmi rád, že môžem s tebou stráviť Silvestra. To je veľmi romantické a milé. Myslím si, že naše ženy nám to odpustia. Jo. Takže u mňa je jasné, čo som si pripravil, že krásnu kolekciu rumov, viaceré z nich budú naozaj v premiére košickej. A čo si si pripravil ty? OK, premiéra, to znie veľmi lákavo. Ja som si, alebo pozrieť s chlapcami, sme si práve pripravili 6 chodové meničko s prekvapením slepačím vývarom, ktorý si myslím bude naozaj taký dobrý vyprošťovák po veľmi náročnej silvestrovskej noci a budete môcť ochutnať naozaj také typické snacky v takom lepšom prevedení s veľmi dobrými chuťami a asi aj trošku by sa to mohlo pekne párovať s tým rumom, si myslím. No ja myslím, že to bude naozaj chutný večer a tá bodka za týmto rokom bude naozaj exkluzívna, takže pozor, aby ste sa nešmykli a vychutnávajte. No a ideme to odprezentovať, nie? Presne tak, určite áno, takže veríme, že budete mať krásny večer, plný radosti, plné brúška, samozrejme troška v ponadetom stave to vôbec nevadí a verím, že ten rok bude budúci oveľa lepší a že sa aj tu stretneme, možno až aj v budúcej spolupráci s Kubo Selectom. Takže vychutnávajte, užívajte a pekný večer. Máme pred sebou prvý chod, priateľa. Tentokrát sme s chlapcami pripravili arančíny, ktoré sú veľmi návykové a veľmi chutné, pretože je to spojenie chrumkavej krusty krémového vnútra v podobe ryže arborio. V podstate ide o akúsi risottovú guličku, nazvať tomu. No a samozrejme, kto pozná môj rukopis, tak vie, že ja hľuzovky naozaj milujem. No a tu mám vlastne to prepojenie s pikantnou žeruchou a vyzretým ovčím syrom 12 mesiacov, ktorý je naozaj plný chuti a myslím si, že takáto vec na silvestrovskom stole ako snack by nemala chýbať, takže ochutnáme. Tá intenzívna chuť, ja si myslím, že naozaj takúto guličku môžete mať na 3-4 hryzy, úplne v pohode. Či už je to na nejakú party, ako finger food, veľmi dobrý nápad. Čiže toto máme prvý chod, no a pôjdeme na ten ďalší. Ako ďalší chod sme si pripravili pre vás avotoasty, ktoré máme tak ako na raňajky, ideálne na štart dňa, poprípade na ďalší snack, či už na vašu silvestrovskú party, ktorý obsahuje aj tento box. No a samozrejme avokádo, stratené vajíčko, alebo my to voláme 7-minútové vajíčko v kombinácii s hráškom a kôprom, ktorý ja osobne milujem. A dúfam, že tiež, že vás naučím ho mať naozaj rád. A tento toast je super v tom, že pokiaľ si ho náhodou nedáte cez večer, tak takéto avotoasty na raňajky úplne super. Tak verím, že vám bude chutiť tak ako mne, pretože avotoasty miluje naozaj každý a som veľmi rád, že tie naše naozaj veľmi milujete a máte radi. Takže toto, či už večer alebo na raňajky, vás to počká, nechám na vás. Dobrú chuť. OK, máme tu na ďalší chod a ja som si práve pripravil hovädzí tatárak. Tatárak milujem naozaj každý k vínu, pivu alebo týmto rumom, ktoré máme napárované, respektíve máte to v balíku, tak sme si práve pripravili hovädzí tatárak ochutený šalotkou, dijon horčicou, kapari, no a keďže je zima, máme plno cvikly, prečo tam nedať napríklad cviklu. A keď som tvoril vlastne to celé meničko, tak som si predstavil, čo dobre si dať k telke alebo na nejaké zábave, ktorú budete mať, či už na chate, na byte ste, kdekoľvek. Tak tatarak je, si myslím, že jasná voľba. Takže dáme si tam pekne všetky vlastne komponenty, ktoré sú, tak naozaj si dať naraz. Mala by to byť naozaj pekná symfónia chuti. A v mojom prípade to tak aj je, verím, že aj vám. Tá cvikla trošičku nasladla, odľahčí tú kyslasť tej dijon horčice. Podporí to celá, ten kontrast by mal byť naozaj skvelý.
No a samozrejme to môžete, ako ja, spláchnuť nejakým dobrým rumom. No a ako poznáte môj rukopis, myslím dosť často a veľmi aj na vegetariánov a veľmi rád presvedčam aj naozaj veľkých mäsožrutov o tom, že tá vegetariánska strava je veľmi pestrá. No a vlastne váš balík obsahuje aj tento cheese wrap, ktorý je vlastne plnený kravskou hrudkou, čerstvou chrumkavou zeleninkou. No a buď ho môžete rozrezať na takéto menšie kúsky, urobiť si z toho kanápky alebo takýto jeden veľký, už ako chcete. Ide o to, aby vlastne ten celý wrap bol svieži, z toho syra, z tej zeleniny, no a samozrejme bylinková majonéza nesmie chýbať. Takže ochutnáme. Taktiež veľmi dobrý tip na party, ako napríklad u vás, čiže silvestrovská party, kde si to môžete vychutnať. Taktiež je to fajn, keď vám to postojí, máte chuť po polnoci, dáte si to trošičku zohriať a máte perfektné jedlo. Máme tu na bôčik, ktorý sme si teraz pripravili. Je to klasický paprikový bôčik, no samozrejme trochu inak, tak ako aj naše menu obsahuje trochu inak od bakoša. Tento bôčik je robený trochu inak a to je vlastne to metodou sui, kde pri konštante rovnakej teplote niekoľko hodín v podstate sa pomaličky varí v tej takej šťave svojej vlastnej a ten výsledok mal by byť o tom, že ten bôčik bude krásne krehký a kľudne môžete ho podávať ako studený, to znamená nakrená tenučké platky, po prípade ako teplý. Vôbec tým problém nie je. No ja si ho pekne ochutnám. To je taká klasika. K tomu samozrejme niečo kyslo nakladané. Ja som zvolil karfiol. Prečo nie? No a samozrejme hrianka. Keď to ochutnáte, budete vidieť, že to sous vide naozaj metóda vo váku, kde naozaj to mäsko je krehké, šťavnaté a má krásnu textúru. Je jemne doplnené tým cesnákom a paprikou, ktorá naozaj k tomu neodmysliteľne patrí, no a gurumu si myslím, sa to hodí výborne, takže na zdravie. A máme tu na pred sebou tohto fešaka. Vy máte balíku dva kusy, ja mám jeden veľký, pretože som veľmi hladný. A burger samozrejme nie je nikdy zlý, hej, to si povedzme pravdu. Kvalitný dobrý burger, toho je ako šafránu a práve keď ma napadalo, že čo mám dať do toho boxu, tak naozaj burger si myslím, že neurazí nikoho a každý to miluje a dobrému rumu si myslím si, že sa to hodí ako rýz na šerbeľ. No a samozrejme klasický burger musí obsahovať dobrú žemlu a hlavne mäso, čiže máte tam naozaj naše kvalitné dobré mäso, ktoré ste už mali možnosť ochutnať aj priamo tu na Bakoš Bystre. No a takého fešaka si myslím, že je len a len dobre nájsť v takom boxe alebo na stole na vašej silvestrovskej party, takže krásne si to ochutnáme a dobrú chuť. A dnešnú virtuálnu ochutnávku začneme vzorkou Saison. Pozrite si svoje maličké krásne fľaštičky. Saison rum je rum, ktorý má pôvod v Karibských ostrovoch. Zdrojové krajiny sú Jamajka, Trinidad a Barbados, ale svoju puť završuje vo Francúzsku v oblasti Cognac. Áno, aj to je dnešný svet rumov, ktoré putujú naprieč celým svetom, aby dostali ten svoj finálny dotyk v historických pivniciach výrobcu Tessandier & Fils, čo je koňakový výrobca, ktorý možno poznáte, ktorý obľúbujete Cognac Park. Práve bratia Žižiem a Leroy sa rozhodli vstúpiť aj do sveta rumov, ktorý je o mnoho viacej slobodnejší v tých pravidlách. Cognac má veľmi striktne dané pravidla a zrazu v tom svete rumu, kde môžete používať akékoľvek sudy, hráť sa, používať rôzny vek a tak ďalej, tak práve tento svet ich veľmi, veľmi nadchol. No ale do rumu pridávajú tu naozaj eleganciu toho koňaku, ktorú už vo vône aj v chuti budete naozaj cítiť. Krásna ovocnosť, plná sušených ovocí, marhulí, bielých kvetov. Je to kategória rumov, ktoré by sme zadefinovali ako francúzska škola, ktoré sa niekedy označujú aj s koňakovým prívlastkom. Čo sa týka Saison rumu, bol zaradený do top 100 destilátov sveta. V dochuti nečakajte žiadnu sladkosť, je to naozaj poctivý pravý rum bez žiadneho prisladzovania.
tá dochuť sa bude krásne rozvíjať a budete sa cítiť, ako keby ste išli na nejakej plachetnici. Na zdravie! Tyrkis Bay, Tyrkisový záliv, už vôbec názov napovedá o tom, sa vydáme na ostrov, ktorý je plný Tyrkisových zálivov. Nachádzame sa na východnom pobreží alebo pri východnom pobreží Afriky, ostrov Mauritius. Je to ostrov, ktorý poznáte vďaka možno veľmi známej známke Modrý Mauritius, alebo aj kvôli legendárnemu vtákovi Dodo, ktorý už bohužiaľ medzi nami nie je. Opätovne je to rum, ktorý putuje z tejto exotickej krajiny už nie napred celým svetom, ale iba tak pol svetom, opäť do Francúzska a opätovne ten záver v koňakových sudoch. Iné podanie, iný výrobca, môžete si to porovnať s tou prvou vzorkou, plnený na 40%, trošku v tých sudoch možno zostalo toho hroznového muštu, alebo toho vína Pino, ktorý je kombináciou koňaku a muštu, takže bude v dochuti viacej nasladlý a prináša aj väčší záblesk vanilky. Takže na zdravie! Verím, že prvé vzorky vám veľmi zachutili. Je čas na tretiu vzorku. Nájdeme si malú fľaštičku s názvom La Maison de Rum. A čaká nás rum, ktorý má pôvod vo Venezuele. Venezuela je v našich končinách pomerne veľmi známa, čo sa týka výroby rumov. Jeden z tých najobľúbenejších rumov, ktorý v našich krajinách sa dostal naozaj medzi, by som povedal, až top 3, je rum Diplomatico. A práve Diplomatico je aj rodiskom tohto rumu. Čiže v tej istej destilérke vzniká aj táto edícia rumov La Maison de Rum. Je to rum, ktorý bol destilovaný v troch rozličných destilačných zariadeniach. Tým, že sa používa aj podstil, ktorý má taký hruškovitý tvar, ktorý poznáte pri výrobe napríklad single malt whisky alebo priamo tých koňakovaj, prináša do týchto rumov väčšiu telnatosť, plnšiu chuť. Takže pri tomto rume naozaj čakajte väčšie telo, viacej tónov kaká, čokolády, naozaj veľkej šťavnatosti a v dochuti vás opäť poteší jemná nasladlosť. No a to je opäť tajomstvo, ako tam vznikla. Možno nejaký trstinový likér bol predtým v tých sudoch po bourbone. To už je to tajomstvo výrobcu. Na zdravie! Jeden z dezertov, ktorý vás čaká v tasting boxe od Bakuš Bystra a Kubo Select je veľmi obľúbený Spice Rum Kraken. Táto kategória rumov spiced je príznačná tým, že pri ich výrobe sa používa pri zrení v sudoch aj určitá zmes bylín, prípadne korenín. Nečakajte nejaké čierne korenie, skôr také tie vianočné tóny, ako je škorica, ako sú klinčeky. To dodáva tomuto rumu naozaj plnú, krásnu chuť, ako keby takého hotového punčového nápoja. Čakajte naozaj explóziu vanilky, pečeného karamelu a názov, a aj na tej etikete vidíte mytickú bytosť krakena, ktorý vás práve so sebou stiahne do tohto rumového neba. Takže na zdravie, dvojročný rum z Trinidad and Tobago, nech vám spríjemní tento silvestrovský večer. Jedným z dezertov vo vašom tasting sete je aj Brewdog 500 Cuts. Je to rum zo škótskeho donedávna len pivovaru, v súčasnosti už aj destilérky. Naozaj ikona vo svete remeselných rumov, ale dneska si získavajú obrovskú popularitu aj vo svete výroby ginov a práve rumov. Naozaj veľká špecialitka, čo sa týka prípravy. Používa sa pri kvasení. Tá kvasinka je pôvodom tá, ktorá sa využíva pri výrobe vína. Tým pádom priniesie do toho rumu o mnoho väčšiu ovocnosť. Súčasne sa tam používa netradičná zmes bylín. Možno by to na prvé počutie znelo ako gin, čiže máme tam aj kardamón, aj kôrus pomaranča. Ďalšou takou veľmi zaujímavou plodinou, ktorá tam je pridávaná, sú fazule tonky, ktoré prinášajú takú krásnu, nasladlú nugatovo-vanilkovú chuť, takže verím, že ju tam budete vedieť identifikovať, vychutnať si tento rum. Výborný aj do miešaných nápojov alebo na takéto samostatné pitie, prípadne s troškou ľadu. Poďte sa do neho
zadívať, nasať tú krásnu arómu. Naozaj rumy, už ten svoj názov rum je zo slovička aróm, čo je vlastne vôňa. Je to jeden z najviac aromatických destilátov, ktorý môžete ochutnať. Je 2 hodín, Maťko, čau, už ty popíjaš. No tak silvestrovský program už nezačal. Super, no podľa mňa už od druhej je až neskoro. To už je neskoro, tak zase my sme začali o mnoho skôr. Ale vidíš, keď si tu, tak celkom milý názov, že 500 cards, ono to síce je podľa jedného herbaru, jednej pani z 18. storočia, ale ten doslovný preklad je, že 500 porezaní. Koľko máš ty na svojom konte? Ja nechci vedieť, som rád, že mám tento pravý palec, pretože asi by som už nerobil to, čo robím. Ale taká stovečka by sa našla. Stovečka? Určite. No, tak ešte, do celý život. Ešte máš čo? Ešte máš čo robiť do tejto 500-večky? Mal by som niečo vypiť asi, okoštovať. Čo to tu máme? No tak táto tu na plejada rumiko, myslím, že každý ti veľmi, veľmi pekne sadne. A verím to, že hodne doplní ten tasting box, ktorý si opäť so svojím tímom pripravil. Ja sa nesmierne teším, že Silvester bude naozaj veľmi exkluzívny. A verím to, že to práve v tejto chvíli vy všetci oceňujete, tie chute. Takže príjemné vychutnávanie a celkom divoké oslavy, alebo ako to praje? Určite, určite áno. V podstate sme si pripravili naozaj ďalší pekný box v spolupráci s Kubou Selectom, ktorý vám vlastne odprezentoval rumy, ktoré budú, pretože rumy milujú všetci a práve týmto štýlom sú naozaj typické svojim charakterom, ktorý vám vlastne Maťko opísal a verím, že si spravíte krásny večer a to, že vám bude zle, vôbec sa toho nebude, pretože váš box obsahuje aj perfektný vývar a ten na prvý, respektíve nový rok bude ideálny. No a nezabudnite piť veľa vody aj počas rôznych oslav, lebo alkohol dehydruje, to veľakrát pomôže už pri tom ranom stávaní. Poznám to. No a hlavne si naozaj prajte dobré veci, aby tá 2022 bola naozaj dobrým rokom. Presne tak. Tak poďme na to. Dáme si jedno. Na to si môžeme pripiť, ne? Presne tak, takže na zdravičko a na lepší rok, ako bol tento a ďakujem vám naozaj za každý balíček, ktorý ste si objednali, pretože bez vás by sme možno, že aj toto netočili a ďalšie nápady, čiže ste našim hnacím motorom k tomu celému, aby sme mohli ďalej a ďalej napredovať, takže na zdravie, na vás. Na zdravie a dobrú chuť. A dobrú chuť. Vidíme sa 2022. Toto by som sa vedel predstaviť byť. Dobre, dnes už nešoferujem. Opäť zalepilo.